Európa potrebuje to, čomu sa vraví, vrátiť sa do starých a zabehnutých koľají. Toto potrebuje ako soľ, bez ktorej sa nedá variť. Už dávno skončili časy, keď si Európa myslela, že je pupkom sveta a bez nej sa nepohne ani lístok na strome. Dnes nás krajiny, ktoré boli za nami veselo predbiehajú, pretože ako sa hovorí majú zdravý rozum, ktorý v Európskej únii už dávno stratili. Sankcie, ktoré Európa dala, nezaberajú a jediné, čo robia, poškodzujú práve nás. Je potrebné sa konečne spametať a začať robiť suverénnu zahraničnú politiku, ktorá bude v prospech všetkých občanov Európskej únie. Zaslepenosť nás dostala tam, kde sme a pokiaľ sa nespametáme, môže byť kľudne aj horšie. Takto sa robí suverénna zahraničná politika. Rozhorčenie bruselských elít, že maďarský premiér Viktor Orbán nemal na návštevu Moskvy žiaden mandát Európskej únie, je tak trochu smiešné a tak trochu trápne. Predseda vlády suverénneho štátu si nepotrebuje pýtať mandát od niekoho iného, kam môže a kam nemôže chodiť tak, ako si ho nepýtal ani v prípade návštevy Kieva, voči ktorej európsky lídry neprotestovali. Prečo by nikým nevolení bruselskí byrokrati mali určovať nejakému demokraticky zvolenému premiérovi, ako má vykonávať zahraničnú politiku svojej krajiny? Oveľa dôležitejšie je však neustále opakovať otázku, prečo doteraz žiadnu diplomatickú iniciatívu nevyvinula nositeľka Nobelovej ceny za mier, Európska únia sama a najvyšší predstavitelia tohto údajne mierového projektu. Výhovorky šéfky Európskej komisie Uršuli von der Leyenovej, že ústupky Vladimíra Putina nezastavia, sú v kontexte toho, o čo ide, úplne absurdné. Je to niečo podobné, ako keby Richard Holbrook, chýrny americký diplomat a architekt Daytonskej mierovej zmluvy, ktorá ukončila vojnu v Bosne a Hercegovine, povedal, že ústupky Slobodana Miloševiča nezastavia a odmietol s ním rokovať. Namiesto toho si zvolil cestu obsahovo i časovo náročných politických rokovaní, ktoré zachránili státisíce ľudských životov. Presne o to isté, ba možno o niečo viac o záchranu sveta pred globálnou katastrofou, ide aj v tomto prípade. My si nevyberáme medzi dobrým a ideálnym riešením. My máme už len možnosť vybrať si to najlepšie zo zlých riešení. Z rovnakého súdka ako ušuliné a libistické reči je aj pomerne primitívny výsmeh polského premiéra Donalda Taska, ktorý sa spýtal, či sa po rozhovore Viktora Orbána s Vladimírom Putinom cíti niekto bezpečnejšie. Ak by som musel vysvetľovať bežným ľuďom, prečo je dôležitá diplomacia, prečo je to náročný proces na dlhé trate a prečo je lepšia ako eskalácia napätia alebo otvorení vojenský konflikt, tak prosím. Ale ak to musím vysvetľovať lídrovi jednej z najväčších európskych krajín, tak ma z toho mrazí. Lebo práve tí ľudia, ktorých sme si zvolili, ktorí do nás neustále tlačia propagandu, aké máme voči našim spojencom záväzky, by mali vedieť, že tie záväzky sa netýkajú iba zbrojenia, čo je iba politický záväzok, ale aj mierového riešenia sporov, čo je medzinárodnoprávny záväzok a má teda vyššiu silu a vymožiteľnosť. A keďže sa v našich končinách z propagandistických dôvodov zdôrazňuje iba článok 5, nezaškodí, keď si ocitujeme hneď prvý a celý článok 1 Severoatlantickej zmluvy. Zmluvné strany sa zavezujú, ako je uvedené v charte Spojených národov, riešiť akékoľvek medzinárodné spory, do ktorých môžu byť zapojené mierovými prostriedkami tak, aby nebol ohrozený medzinárodný mier, bezpečnosť a spravodlivosť a zdržia sa vo svojich medzinárodných vzťahoch hrozby sílov alebo použitia sily akýmkoľvek spôsobom nezlučiteľným s cieľmi Spojených národov. Sami si odpovedzte na otázku, do akej miery členské štáty na to dodržiavajú toto svoje základné ustanovenie a prečo nás média tlačia iba do plnenia vágneho politického prísľubu zvyšovania zbrojenia a nie do plnenia medzinárodnoprávneho záväzku riešiť spory diplomáciou. Na prvý pohľad sa môže zdať, že mierová misia Viktora Orbána nebola úspešná. Jeho návrh na okamžité prímerie odmietli tak Volodymyr Zelenský ako aj Vladimír Putin. Ruský prezident hovoril po skončení rokovaní o skutočne užitočnom, úprimnom rozhovore, čo v diplomatickom jazyku znamená, že sa nezhodli. Ale len naivný človek mohol čakať od Orbána, že vied námier. To sa bez zapojenia tých najsilnejších hráčov ani nedá. Cesta maďarského premiéra sledovala predovšetkým dva ciele. Ten prvý bol upozorniť svetových lídrov, že hovoriť treba s každým, že bez komunikácie sa nikam nepohneme. Zároveň tak získal cenné poznatky o uvažovaní ruského prezidenta, ktoré môže tlmočiť svojim spojencom už o niekoľko dní na samite NATO. Druhá dimenzia jeho návštevy je z pohľadu záujmov Maďarska ešte dôležitejšia. Orbán ju vysvetlil na sociálnej sieti: vzorec je jednoduchý. Ak chceme zvyšovať mzdy a chceme rozvíjať rodiny, potrebujeme rozsiahle ekonomické vzťahy. Na miesto vojny a sankcií uprednostňujeme mier a spoluprácu. To je maďarský model. V tejto veci maďarský premiér neblafuje. Jeho kritici sa mília alebo zámerne klamú, keď ho nálepkujú, že je prorúský. Viktor Orbán by neváhal obetovať vzťahy s Putinom, ak by boli v rozpore s maďarskými národnoštátnymi záujmami. Ale on vie, že Maďari Rusko potrebujú pri najmenšom z ekonomických dôvodov a robí všetko preto, aby Budapešť z týchto vzťahov ťažila. A robí to úspešne. V eufórii nad odvážnou politikou nášho južného suseda často zabúdame, že Maďarsko je nielen náš spojenec, ale aj geopolitický rival. Orbán si už dnes vytvoril spomedzi všetkých európskych politikov najlepšie vzťahy s pravdepodobne budúcim americkým prezidentom Donaldom Trumpom. S Putinom medzi štyrmi očami evidentne hovoria aj o citlivých otázkach povojnového usporiadania a ruský prezident sa netají tým, že má pochopenie pre Orbánovu nostalgiu za územiami, ktorých otrhnutie Maďari dodnes považujú za krivdu. Maďarsko je zároveň jediným členským štátom Európskej únie, ktorý je zapojený do čínskeho globálneho hospodárskeho projektu Jeden pás, jedna cesta. A rovnako je jedinou európskou krajinou, ktorá je pozorovateľom v ekonomicky významnej organizácii turkických štátov, na jej samit letel hneď z Moskvy. Preto Viktor Orbán nie je ďaleko od pravdy, keď často opakuje, že Maďarsko je dnes jediným štátom Európskej únie, ktorý vie hovoriť s každým a vie hovoriť veľmi efektívne. Napokon, na rozdiel od iných krajín, ústami Viktora Orbána, Maďarsko dospelo k dôležitej dohode z NATO, ktorá uznáva našu zásadnú úlohu v aliancii a zároveň nás oslobodzuje od priameho úsilia o podporu Ukrajiny, či už vojenského alebo finančného. Takto ďaleko nedokázalo zájsť ani Slovensko. Čo to pre nás znamená? Predovšetkým butíček pre slovenskú diplomáciu. Dnes už nestačí podporovať mierové úsilie Viktora Orbána. Stratili sme v tomto smere komparatívnu výhodu, naša politika na štyri svetové strany je stále viac marketingové heslo ako politická doktrína. Iniciatívu prebrali Maďari a žiadne pekné druhé miesto sa v tejto disciplíne nepočíta. Ak nebudeme aktívnejší, ak budeme aj v strednej Európe iba v závoze maďarskej iniciatívy, budeme nevyhnutne strácať na medzinárodnej scéne vplyv a do budúcnosti to pre nás môže byť aj nebezpečné. Orbánova základná filozofia mier sa nevytvára v Bruseli. Mier nepríde sám od seba, treba pre neho niečo urobiť, je v princípe správna. Maďarský premiér však musí vedieť, že zástupná vojna sa nedá vyriešiť rozhovormi Rusov a Ukrajincov. Ukrajina je dnes klientským štátom USA a Rusko je do značnej miery závislé od postoja svojich silných spojencov, preto sa táto vec nedá uzavrieť bez krajín, ktorí majú na vývoj tamojších dramatických udalostí vplyv. To znamená, že sa to nedá robiť bez zapojenia Spojených štátov, Európskej únie a Číny, prípadne aj Nemecka, Francúzska, Poľska, Turecka a Iránu. Samozrejme, po švajčiarskom fiasku už hádam všetci pochopili, že bez Ruska nemá zmysel na mier ani len pomýšľať. Azda si je toho orbán vedomý, pretože už avizoval, že na budúci týždeň pokračuje v ďalších cestách svojej mierovej misie. Samozrejme, zaujímavý je aj obsah rozhovorov maďarského premiéra v Kieve a Moskve. Jeden z jeho záverov nie je pre tých, ktorí sa tejto problematike venujú, vôbec prekvapujúci. Volodymyr Zelenský podmienuje začiatok rozhovorov stiahnutím ruskej armády z územia Ukrajiny a Vladimír Putin si dal ako podmienku uznanie území, ktoré doteraz dobil za ruské. Obe strany si zjavne nedôverujú v tom, že by súper zneužil prímerie na posilnenie svojich pozícií. Keďže obe ultimáta sú nereálne, úlohou svetových hráčov je donútiť znepriatelené štáty sadnúť si za rokovací stôl bez podmienok. Samozrejme, že to bude ťažké, ale politikov si neplatíme na to, aby ho rekovali, aké je to zbytočné, ale aby dosiahli aj nemožné. O tom je diplomacia. Z hľadiska poznania uvažovania ruskej politickej elity je zaujímavý aj plán, ktorý predstavil Vladimír Putin vo štvrtok na samite Šanghajskej organizácie spolupráce. Navrhol novú euroazijskú bezpečnostnú architektúru, ktorej by dominovalo užšie partnerstvo s Čínou a ktoré by vytvorilo alternatívu voči usporiadaniu Európy po skončení studenej vojny, ktorému dominuje USA. Putin naznačil, že by do navrhovanej bezpečnostnej dohody mohli byť zahrnuté európske krajiny vrátane členských štátov NATO, pričom zdôraznil potrebu nedeliteľnej bezpečnosti a rozvoja, ktorá by nahradila euroatlantické a eurocentristické modely. Toto sa určite nestretne s pochopením, aj keď na potrebu dohody o novej európskej bezpečnostnej architektúre, do ktorej by bolo zapojené aj Rusko, sme v našej mierovej iniciatíve, ktorú vypracovalo Slovenské združenie Zjednotený za mier a Česká partnerská organizácia Mír a spravedlnosť, upozorňovali tiež. Na vyriešenie tohto globálneho konfliktu nestačí dohoda Ukrajiny a Ruska. Potrebujeme nájsť odpovede na oveľa širší problém. A téza, že bezpečnosť je nedeliteľná, je tým správnym filozofickým východiskom k hľadaniu riešenia. Okrem Putina sa však pripravuje na zásadné zmeny aj Donald Trump. Dobre informovaný bruselský časopis Politico zverejnil článok o stratégii, ktorú pripravuje jeho tím. Podľa nej má Donald Trump v pláne Severoatlantickú alianciu nie zničiť, ale prebudovať a posilniť tým spôsobom, že donúti Európanov viac platiť a prenechá im pozemné sily pod kontrolou. Okrem toho sa chce dohodnúť s Ruskom, že NATO sa ďalej nebude rozširovať, že konkrétne Ukrajina a Gruzínsko sa nestanú členmi Severoatlantickej aliancie a s Putinom chce uzavrieť dohodu o tom, aké veľké územie Ukrajiny si môže Moskva ponechať. Podľa jedného z expertov bývalého hlavného poradcu Bieleho domu Dana Kadvela: Spojené štáty ani nemajú veľmi na výber, rastúci americký dlh, úpadok priemyslu a čoraz silnejšia Čína ich donútia uzavrieť aspoň dočasne tento front. V každom prípade svet sa na oboch stranách pripravuje na obrovské zmeny a je len na nás, či ich dokážeme riadiť politicky alebo na seba tieto koncepcie narazia vojensky. Zotrvávať v pozícii, že s Putinom sa neviednáva, je mimoriadne hlúpe a nezodpovedné. Diplomacia si vyžaduje pochopenie toho, ako ostatné krajiny vnímajú svet, a nie toho, ako by Západ chcel, aby ho videli. Samonúby naratív Západu sa opiera o mylnú predstavu, že celá zeme guľa musí zdieľať náš hodnotový poriadok, ktorý je všeobecne zrozumiteľný. Západ dosiaľ nepochopil, že dlhodobo stráca morálnu prevahu a príde o ňu definitívne, ak sa ukáže, že je ochotnejší riskovať jadrovú vojnu než vytvoriť rámec, ktorý uznáva oprávnenosť obáv vychádzajúcich z rôznych politických systémov. Realistické riešenie súčasných konfliktov si vyžaduje uznanie rozmanitosti spoločenských a politických systémov, ak chceme, aby boli požadované ciele dosiahnuté mierovými a nie vojnovými prostriedkami. Západní lídry však stále nemajú odvahu prekonať svoje blokové myslenie, ktoré patrí do minulosti a ktoré nás vždy, aj pred 110 rokmi, priviedlo ku globálnej konfrontácii. O princípe nedeliteľnosti kolektívnej bezpečnosti som písal vo svojej knihe Rozprava o zjednotení ľudstva už pred 23 rokmi, ale tento princíp bol základom európskej bezpečnosti už od polovice 70. rokov minulého storočia no západ na neho po skončení studenej vojny, cítiť sa ako jej víťaz, pyšne zabudol. Teraz sa nám dôsledky tejto fatálnej chyby, keď sme posilňovali ideologickú a civilizačnú hegemóniu na úkor všeobecného porozumenia a spolupráce, vracajú ako bumerang. Preto podpisujem tieto slová Roberta Fica, ktoré predniesol predvčerom na Devíne, kde presne pred 1160 rokmi. V lete 864 knieža Rastislav odvrátil útok najmocnejšej armády vtedajšieho sveta a múdro zabránil krviprelievaniu. Mier sa nedá dosiahnuť žiadnymi ultimátami ani kladením nerealistických podmienok. Mierové rokovania budú mimoriadne náročné, ale pre celý svet bude najlepšie, ak by sa nasledujúce mesiace. Možno roky vzájomného zabíjania nahradili mesiacmi ťažkých rokovaní, ktoré by viedli k spravodlivému mieru, je najvyšší čas, aby k tomuto mierovému riešeniu aktívne prispelo aj Slovensko.